Takže čaute, ja som tam ďalšie video a video bude taký nejaký tutoriál, ako pracovať s týmto programkom Bandicam, ako nahrať video a nahrať hry, ak budete natáčať gameplay, let's play, tutoriály a návody, také proste. Budeme nahrať video. Takže dáme si Google a napíšem Bandicam. Ideme hneď poprvé. Tak, máme tu text, kde všetko, čo sa deje na obrazovke. Takže môžeme nahradiť celú obrazovku, ako práve teraz je. Takže, tu si dáme stiahnuť, už to nebudem stiahovať, pretože už to mám. Môžete si ho kúpiť za 33 €. Ja mám proste kliknutý a prečo si ho stiahnete, to je pre takých začiatočníkov, kde to bola stačilo, lebo môžete nahrať až 10 minút. Na to mám proste kliknuté a ja už môžem nahrať obmedzenia. Tak, otvoríme si Bandicam a dáme si nastavenia. DirectX je, ak nahráte nejakú hru, to vám to celé natáča celú obrazovku, ve fotografiku na obrazovke. To je to, čo mám práve teraz ja. Môžete nahrávať napríklad aj takúto plochu, takú, aj takú. To je jedno, ako si nastavíte, tak môžete nahrávať. Ďalej tu máme možnosti výstupných príčinok. Tu mám Bandicam, neviem, čo to znamená proste, a tam nie mám Bandicam. Potom Bandicam ešte na vrchu, takže to je, zaškrtneme to, otvoríme si počítač a bude to na vrchu. Ja dám ešte takto, odkryť elektronické nahrávanie, takže mám to čas nahrávania, mám to, no, vysvetlím, mám to čas nahrávania. A začnete nahrávať a skončilo to o 10 minút. Nastavte si napríklad aj na max hodina, to je jedno, ako chcete. A max 100 mega, to už podľa kvality, to vám neskôr vysvetlím. A to dám zakázať. Potom máme video, to je tiež zaujímavé. Nahrať, zastaviť F9, ja som si nastavil, môžem napríklad aj potom proste mám F9, lebo sa mi to som už aj zvykol. No, F9 tak, pozastaviť to napríklad nahráte video, ak vám môže prísť sestra, že má nového frajera, a tak dáte F10, odíde preč, dáte F10 a pokračujete. Nemusíte vypínať video, iba ho pozastavíte. Tak by ste to pochopili. Potom skryť kurzor, ak nahrávate nejakú hru, tak rozhodne skryť, to už podľa vás. A ak nahrávate nejaký tutoriál ako na teraz, tak rozhodne odškrtnúť. Potom pridať efekty klikom myši, tak to sú efekty tu. Modrá a zelená, nastavte si ako chcete, proste to máte. Si vezmem myši, to aj neviem čo to je. Potom zvuk. Takže nahrať zvuk, to rozhodne zaškrtnúť, uložiť audio stopu. Hneď vám vysvetlím, to je, musíte si všimnúť, nahral som Zromet Tower, Moonblade, GTA videa, ako máte tu. To sú tie audio stopy. To je iba čistý zvuk, tu mám video so zvukom a to je iba zvuk. Takže ja si dám asi takto. Takže ako chcete, môžete si to asi upraviť v tomto Audacity, to už ako je nás. Potom logo, keď máte logo, môžete si ho sem dať, ja si ho nedám, ani ho nemám, takže na vás. A potom možnosti, najlepšia asi vyššia, nemám štandardnú, pretože najvyššia je, môže tam mať ostatné úlohy, takže to mám asi takto. Už ako vy chcete. Tak, máme tu ešte formát, to je tiež veľmi zaujímavé.
aby si nastavenia, ktoré si toto nevšimajte, to sú tu nie, iba obrazov za sekundu, to je by ako tento FPS, čiže obrazov za sekundu, a to je 30, to je taká, vám to ani nelaguje, a tu 25 nižšie, vám to seká. A 30 by ani nemalo, potom kodek dajte si tento, a kvalita, to už ak chcete buď 80 alebo 70, to je na vás, nemám 70, proste. Ak budete renderovať video na YouTube, tak to bude dlho, kde sa bude len rýchlo nižšou kvalitou. No 70. Potom audio stereo a nastavte si to tak podľa mňa. No ako chcete, lebo ja to mám podľa týchto silnejších playerov, ktorí natáčajú sa s Bandicam a ľudí, ktorých poznám. Tak predvoľby, to je veľmi zaujímavé. To som aj neskúšal, jak mám ako budete nahrať videa na YouTube, tak máte tu 360 pixelov, 480, 720. Ja mám na 720, pretože to je HD kvalita, to vás sa teší. Tak, HD je super. Takže to mám takto, nastavte sa ako chcete. Potom ďalšie okienko, alebo rámeček je tu obrázok, ako sa skratka. Takže ja mám F8. Ako idem F8, robím sa na screen. Robím ďalšiu snímku, to je zaujímavé, a dáte F8, tak každá snímka sa urobí každú 1 sekundu. Čiže dajte si 8 sekúnd efekty zvuku uzavierky, to ak vám robí screen, si to ukážeme. A keď kurzor myši, ja si dám takto. Takže ja dám F8. Počujete, ako mi to robilo tento screen zvuk. Potom formát je podľa obyčajne najlepší. Toto sa seká. To je dobrá, to asi slabá kvalita. Tu už nič nie je. Takže som toto pozrel. Takže nahrávať hry. Plocha. Áno, a ešte. Máte na Bandicam, tak máte neregistrovanú verziu, ale nahrával som na to iba 10 minút, a ak si pozerajú moje predchádzajúce videa, tak tu na vybehne Bandicam.com, čo mi celkom vadí. A ako si mohli všimnúť, som fanúšik Most of Definition. Tak, zajtra sa to spúšťa, sa mi teším. A ešte mám na vás takú jednu malú prosbu. Ako mám na tej domovskú stránku Google. Takže ja to tu mám, ale mám to furt ten Home Suite. Čiže to je zase marina. Ak viete, ako to nastaviť preč, tak prosím, poradite mi to. Ešte čo som chcel. Takže ak sa vám pomohol, dajte like, odber, komentík a ak chcete mi nejaký let's play alebo natočiť nejaké videá, to je jedno čo, proste natočte a mi pošlite to video. Ja som strašne zvedavý, čo ste natočili. Odkaz bude v popise videa na Bandicam, 10 minútovú verziu. Vám to bude bohato stačiť a potom ešte by som vám mohol dať takú tu. Keď ju nájdem, tak ju vám dám. Takže ak som vám pomohol, som rád. Takže čaute, po ďalšie video. Bye bye.